Ja si pamätám, svojho času sme vyrábali, toto bude opačné garde toho, čo som čítala. Vyrábali sme taký zábavný program televízny, volal sa Snívajte s nami, možno si niektorí aj pamätáte. A tam sme plnili ľuďom také obyčajné ich sny. A jedna pani si teda priala, či by som ja neprišla im pred Veľkou nocou umyť okna. To bol tak, to veľa listov chodilo a ja hovorím, to je v Trnave, to je blízko, to zvlátak okna umiem a budú mať radosť, nafilmuje sa to dobre. Tak som šla do Trnavy, prišla, prekvapenie bolo veľké, rodina potešená. Potom je trošku trápne im bolo, keď som sa liepala po tých parapetách, tam ma chytali stále, aby sa mi dačo nestalo. Ale umývala som. Všetko bolo super do chvíle, kým neprišla babka. Ja už som skončila v tej kuchyni. Babka sa tak pozerala na tie okna a povedala, rošrobovať! Ja som musela rozšrobovať tie okna, umyť ich aj znútra, lebo jej sa to proste nepozdávalo. Ja snažím sa, že žartuje, ale musela som. Poumývala som, rozšrobovala, zašrobovala a už som aj bola rada, že odchádzam, že filmovanie sa končí a vo dverách už som sa tak lúčila a babka zase dobehla do tých dverí a povedala, a na pivnici?